Kosenie trávy kosačkou. Prídeš na pracovisko. Tvoj asistent ti povie, akú prácu budeš robiť. Povie ti, čo budeš robiť a ako dlho budeš pracovať. Napríklad, dnes pokosíš futbalový trávnik. Začneš ľavou polkou trávnika. O 2 hodiny budeš mať prestávku na občerstvenie. Po prestávke budeš pokračovať. Keď dokončíš prácu alebo prejde stanovený čas, pôjdeš domov. Prezleč sa do pracovného odevu. Starostlivo si pozapínaj všetky gombičky a spony na odeve. Nezabudni na ochranné pomôcky. Ochranné pomôcky ťa ochránia pri práci. Zober si pripravený pracovný nástroj. Tvoj pracovný nástroj je kosačka na trávu. Skontroluj množstvo benzínu v nádrži. Sem sa dolieva benzín. V prípade nedostatku benzínu dolej benzín z kanistra. Starostlivo zatvor uzáver na benzínovej nádrži. Pred prvým naštartovaním kosačky naťahaj benzín pomocou pumpičky. Ak si nevieš s niečím poradiť, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Pred naštartovaním nastav výšku kosenia. Pri kosení neupravených a nerovných trávnikov nastav výšku kosenia do vyššej polohy. Takto zabrániš poškodeniu trávnika a kosačky. Kosačka sa spúšťa štartérom. Musíš súčasne stlačiť rukoveď. Ľavou rukou pritlač rukoveď na ovládanie noža. Chyť vodiace lanko. Potom silno potiahni. Postup opakuj do naštartovania kosačky. Ak sa ti nepodarí kosačku naštartovať ani na 10. pokus, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Takto sa kosí tráva. Keď pustíš rukoveď ovládania noža, kosačka sa vypne. Ak sa prekážka nedá obísť ani odstrániť, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Pokosenú trávu zachytáva kôš na trávu. Ak je kôš plný, kosačka ide ťažšie. Zastav kosačku a vysyp kôš. Zberný kôš odober z kosačky a trávu vysyp na určené miesto.
Ak sa prekážka nedá obísť ani odstrániť, vyžiadaj si pomoc od svojho asistenta. Po pokosení časti trávnika budeš mať prestávku na oddych a na občerstvenie. Tvoj asistent ti povie, kedy bude prestávka na občerstvenie a kedy sa skončí. Po občerstvení pokračuj v práci až do splnenia stanovenej úlohy. V prípade poruchy zariadenia okamžite kontaktuj svojho asistenta. Po skončení práce vyčisti kosačku a potom odlož kosačku na pôvodné miesto. Po splnení všetkých úloh sa prezleč späť do civilného odevu a potom opusti pracovisko.